Premiér Robert Fico absolvoval krátky rozhovor pre ruskú štátnu televíziu Rasia Atin, v ktorej potvrdil, že má v pláne prísť v máji budúceho roku na návštevu Moskvy. Moderátorka sa premiéra Fica spýtala, ak som to správne pochopila, chcete prísť 9. mája do Moskvy? Na čo Fico odpovedal nasledovne. Áno, bol by som veľmi šťastný. Červenej armáde, bojovníkom Červenej armády, a bývalým národom Sovietskeho zväzu som ďakoval napríklad pri oslavách Slovenského národného povstania alebo pri oslavách 80. výročia Karpatsko-Duklianskej operácie. Povedal som, že maršal Konev si zaslúži pomník na Slovensku. Budem považovať za česť prísť do Moskvy a zúčastniť sa na oslavách 80. výročia ukončenia druhej svetovej vojny a predovšetkým víťazstva nad fašizmom. Cítim to ako svoju osobnú povinnosť, povedal Fico. Veľmi pekne vám ďakujem za vaše stanovisko. Keby som mala teraz pri sebe pozvánku, okamžite by som vám ju odovzdala, ale niečo mi hovorí, že ju určite dostanete veľmi, veľmi skoro, dodala na koniec rozhovoru moderátorka. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na jednom mieste.